Dobre, idem ďalej. Ú, posed. Čo? Dneska som rozmýšľal, že keby som zostal prespať v lese. Ale niekedy zostanem. Zostanem cez budúci víkend. Jako na tom aute by sa dalo zájsť, dajme tomu, že do Uhrovského potradia. Vyzerá to tu takto. No, prečo. Dobre porobené. Aj na nohy. Čiže držadlo. Tu je závora. Čo človek nestrepal, keď náhodou zaspia.